Sloboda FM Live. Príjemný dobrý večer, počúvate skutočne Pohodu FM Live naživo zo štúdia číslo 5, kam ste merali cestu mnohí, za čo veľmi pekne ďakujeme. A vy ostatní počúvate Rádio FM. Dámy a páni, hobluje drť. Zahrali sme prvú skladbu z albumu Puntičkár. Prvá skladba sa volala Kádrovák, druhá skladba sa volá Diskrétnosť a inšpirácia alebo texty alebo predloha bol prvý generál EŠTB alebo posledný generál EŠTB medzi rokom 86 až 89 Alois Lorenc. Nasleduje skladba Diskrétnosť. Diskrétnosť patrí k profesionalite človeka. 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 O mne bolo známe, že tak povediac nie som chudák. Diskrétnosť patrí k profesionalite človeka. O mne bolo známe, že tak povediac nie som utára. Diskrétnosť patrí k profesionalite človeka, takýmto otázka.
kam sa nemôžem a nebudem vyjadrovať. Neviem o tom nič. Neviem o tom nič. Neviem o tom nič. Neviete konkrétne povedať, preto sa o tom nechcem baviť. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviete konkrétne povedať, preto sa o tom nechcem baviť. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Profesionalite človeka. Diskrétnosť patrí profesionalite človeka. O mne bolo známe, že tak povediac nie som utáraný. Diskrétnosť patrí profesionalite človeka. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Neviem o tom nič, ani vy o tom nič neviete. Diskrétnosť patrí profesionalite človeka. Ďakujeme veľmi pekne. Ja som sa dneska rozhodol, že venujem túto prvú časť koncertu Pálovi Šimajovi. Pálo Šimaj bol hudobný skladateľ, tak ktorý si nikto nepamätá, ale pamätali by si na neho Satinský a Lasica, alebo v prvých hrách im vytváral hudbu. A bol to spolužiak Iliu Zelienku a iných hudobných skladateľov, ktorí v 68., keď prišli tanky, tak na druhý deň sa hneď zbalili a odišli a nikdy sa nevrátili. A myslím, že všetci sme na neho neprávom zabudli. Pálo zomrel pred 2 rokmi, ovládal asi 7 jazykov plynulo a vyučoval vo Švédsku. A myslím, že to je jedna aj z motivácií, prečo robíme tento projekt, aby sme začali hovoriť aj späť a o týchto ľuďoch, pretože my vlastne spievame dôsledok a tie následky boli pre mnohých a pre mnohých, a to sú 10 tisíc až 100 tisíc ľudí, ktorí vlastne museli kvôli tomu, čo bolo do roku 89, emigrovať, nikdy sa nevrátili, prišli o kamarátov, príbuzných častokrát a mnohí z nich sa aj rozišli a začali úplne životy od nuly. Pálo bol výborný filmový skladateľ, robil aj s francúzskou koprodukciou, čo vlastne vôbec nie v dnešných časoch jednoduché a nie v 60. rokoch. A keď prišiel do Švédska, tak začal s ladením klavírov. Takže toto je Pálovi Šimajovi a ďalšia skladba sa volá Dôvera. Do roku 89. Do roku 89. Boli to vyslovene pracovné vzťahy. Po roku 89 stratili za mysl, takže boli to vyslovene pracovné vzťahy. Po roku 89 stratili za mysl, ale verím, že dôvera zostala. Ale verím, že dôvera zostala. To neboli súkromné priateľské vzťahy. Ja som si nikdy nechodil na poľovky, na rybačky, lebo to nemám povahe.
vzťahy. Ja som si kým nikde chodil na poľovky, na rybačky, lebo to nemám v povahe. To neboli súkromné priateľské vzťahy. Ja som si kým nikde chodil na poľovky, na rybačky, lebo to nemám v povahe. Po roku 89 pracovné vzťahy po roku 89 stratili zamysel, ale verím, že dôvera zostala. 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 Pohoda FM live. Táto skladba bola o tom, ako ostala dôvera bývalým agentom KGB alebo bývalým známostiam. Ja iba pripomínam, že tento príbeh je z obdobia, keď vlastne sme úzko spolupracovali so Sovietským zväzom. Sovietský zväz je znova v otázke nového nastolenia. Nové nastolenie znamená opäť vraždenie. Čiže aj my s touto kapelou istým spôsobom opakujeme to, čo vlastne sa historicky opäť opakuje, že sovietský zväz rovná sa vraždenie ľudí. Neviem už ani ja sám, ako to už lepšie povedať. A dúfam, že tá vojna vlastne rýchlo skončí. A my budeme opäť spievať o tom, jak sovietský zväz rovná sa vraždenie ľudí. Preto sa ďalšia skladba, nie preto, ale ďalšia skladba sa volá Veľmi zlá otázka. Čo by povedala Anička, keby ju Janko požiadal o ruku? Čo by povedala Anička, keby ju Janko požiadal o ruku? Čo by povedala Anička? Čo by povedala Anička, keby ju Janko požiadal o ruku? Čo by povedala Anička, keby ju Janko požiadal o ruku? Viete, to je veľmi zlá, viete, to je veľmi zlá otázka. Viete, to je veľmi zlá, viete, to je veľmi zlá otázka. Viete, to je veľmi zlá, viete, to je veľmi zlá otázka.
zásadne nevyjadrujem. Naša skladba sa volá Puntičkar a je vlastne akoby v podstate, dá sa povedať, že vieme robiť aj veselú hudbu, ale má ten najmrazivejší text, pretože ak je niekto generál Eštebe a snažil sa byť puntičkar, je puntičkar, tak to nie je moc dobrá správa o tom, že vlastne ešte dodnes vlastne tým spôsobom ten človek má pomerne veľký vplyv u nás. Puntičkar. Jediné, za čo môžem mať zodpovednosť, sú roky 86 až 89. Jediné, za čo môžem mať zodpovednosť, sú roky 86 až 89. Puntička, puntička, puntička. Puntička, puntička, puntička. Puntička, puntička, som puntička. Puntička, puntička. Trestne stíhaný, bol som presvedčený, že za nič z toho, z čoho som bol obvinený, ma nemožno odsúdiť. Puntičkár, puntičkár, puntičkár. Nenávidím pesta, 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 nenávidím pesta. Puntičkár, puntičkár, puntičkár. Som bol odsúdený za zneužitie právomoci. Nakoniec som bol odsúdený za zneužitie právomoci. Puntičkár, puntičkár, puntičkár. Puntičkár, puntičkár, som puntičkár. Jediné, za čo môžem mať zodpovednosť, sú roky 86 až 89. Jediné, za čo môže mať zodpovednosť, sú roky 86 až 89. Som bol odsúdený za zneužitie právomoci. Pohoda FM live. Live. Nasleduje skladba Demagogia a tiež by som ju ešte rád venoval Lacovi Kupkovičovi. A Laca Kupkoviča asi nepoznáte. A je to vlastne prvý Slovák, ktorého vydal Deutsche Grammophon v 60. rokoch. Nahral Karlsheinz Stockhausena a jeden veľký mýtus hovorí, že vtedy to počúval John Lennon, pretože boli v kontakte so Stockhausenom a ovplyvnilo ich to pri skladbe Revolution No. 9 z White albumu. A keď vlastne v 69. roku bol zjazd komunistickej strany a vystúpil Gustav Husák, tak vtedy sa Laco Kupkovič zbalil a v jednom rozhovore mi povedal, že oni sa mali rozhodnúť na poslednú chvíľu, čo si zoberú, tak si zobrali si nafukovací čln a keď vyšli za hranice, tak dostali defekt a to znamená, že museli nechať nafukovací čln s vlečkou a všetkými vecami alebo časťou veci za rakúskymi hranicami a začínali od úplnej nuly. Takže táto skladba je Lacovi Kupkovičovi Demagogia. Thank you.
svete plnom virtuality a manipulácie. Veľmi sa obávam vytvoriť si názor, veľmi sa obávam vytvoriť si názor, neviem, čo z toho je pravda, čo nie. Ak by som hovoril len pravdu, nestálo by to za to, aby ste ma počúvali. To je demagógia, nemyslím to takýmto spôsobom. Demagógia, nemyslím to takýmto spôsobom. Neviem, čo z toho je pravda, čo nie. Keď niekto púšťa do vane vodu, aby svojej priateľke povedal, že ju má rád, tak to už je na psychiatriu. Človek nemôže žiť v strachu. Veľmi sa obávam vytvoriť si názor. Veľmi sa obávam vytvoriť si názor. Neviem. Neviem, čo z toho je pravda, čo nie. Nasleduje kryptolog. Prišiel som ako špecialista kryptolog. Prišiel som ako špecialista kryptolog. Prišiel som ako špecialista kryptolog. Prišiel som ako špecialista. Poznal som tí ľudí a oni mňa, šéf orgánu šifrovej služby štátu. Poznal som tí ľudí a oni mňa, poznal som tí ľudí a oni mňa, poznal som tí ľudí a oni mňa, šéf orgánu šifrovej služby štátu. Poznal som tí ľudí a oni mňa, pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, poznal som tí ľudí. Úzka spolupráca s KGB, úzka spolupráca s KGB. Specialista kryptolog, specialista kryptolog, specialista kryptolog, specialista kryptolog. Poznal som tí ľudí a oni mňa, poznal som tí ľudí a oni mňa. Mohol som robiť len to, čo som vedel. Poznal som tí ľudí a oni mňa, poznal som tí ľudí a oni mňa. Poznal som tí ľudí a oni mňa. Mohol som robiť len to, čo som vedel. Poznal som tí ľudí a oni mňa. Specialista kryptolog, specialista kryptolog.
otázky.